Ahoj Janka, ja som Katarína alias Rybiška a učím tvorivé ženy na celom svete plieskošiky z Pedigu v pohodlých domova. Dala si mi otázku, že keď si zakúpiš adventný kalendár, či ti príde kniha. Z knihy a z tých obrázkov som sa ja nedokázala naučiť plieskošiky. Mne to nepomohlo. Pomáha to ako inšpirácia, ale nepomáhalo mi to, aby som vedela, ako sa z obrázka jedného, kde je nejaký úkon urobený z Pedigu na košiku, a ja som nevedela, ako sa dostala tá košikárka do toho ďalšieho úkonu, čo musela urobiť, aby som mohla postupovať ďalej. A kvôli tomu som začala nahrávať videá. A preto som nahrala, dá sa povedať, milióny minút alebo obrovské hodiny videokurzov. A tieto videokurzy fungujú tak, ako si pozrieš teraz v tomto krátkom videu, v ktorom ti ukážem, ako funguje adventný kalendár a ako sa v ňom každá z vás, ktorá si ho ešte teraz môže zakúpiť, bude orientovať. Poďme sa spolu na to pozrieť. Krásny deň, Janka, tu je Katarína Rybiška a tu je krátka ukážka, ako to vyzerá. Takže tu je stránka Košikárska knižnica, v ktorej je nielen adventný kalendár, ale aj iné kurzy. Potom príde e-mailom takáto stránka prihlasovacia a tu je adventný kalendár. Každý, kto si zakúpil adventný kalendár, tak sa prihlási. Ja si dám tento môj e-mail a naťukám si heslo. Prihlásim sa. No a tu je adventný kalendár. A tu v adventnom kalendári sú tieto okienka. Adventný kalendár bol otvorený od 1.12.2023 a prístupy do neho sú teraz predĺžené. Takže kto si zakúpi tento adventný kalendár dnes, trebárs, 10. januára, tak sa mu otvorí na 32 dní. Takže nie je to do konca januára, ale budeš ho mať otvorený 32 dní. A na ktorýkoľvek z týchto kurzov si klikneš, sa ti otvorí celý ten kurz a ty ho môžeš potom absolvovať. Takže otvorím teraz na matkovo desinu a v okienku číslo 10 je opletený bočný okraj dna na príborníku. Takže tu je úvodné video a tu je video, v ktorom... Ahoj, ja ťa tu vítam a vítam... ti vysvetlím nejaké veci ohľadom tohoto vzoru a tu už je potom to video celé. Naučím si takto spodok. A tu sú referencie od dievčat, ktoré v mojich kurzoch plietli a takéto košiky si uplietli. Tu sú ešte rady, ktoré, ako som sa rozhodla dať navyše všetkým mojim klientkám. A tu nižšie je znova celý adventný kalendár a ty si môžeš kliknúť trebárs sem. Otvorí sa ti opletená fľaša Pedigom, svietník. Tu máš napísané, čo všetko si máš pripraviť. Tu je znova video, tu je ďalšie video a tu je znova ponuka všetkých okienok, kde si môžeš otvárať a podľa týchto kurzov môžeš pliesť. No a nakoľko je adventný kalendár robený tak, ten čokoládkový z obchodu, že proste nikdy nevieme, čo v tom okienku je, tak ani tu nie sú tie okienka pomenované a vlastne tie ženy, ktoré si ho kúpili na začiatku, tak im sa tie okienka otvárali postupne po jednom dni. Kdežto teraz už ty máš výhodu, ak sa dostaneš do adventného kalendára, že si môžeš tie okienka otvárať na striedačku, tak ako chceš, ako potrebuješ. Napríklad v jednom z tých okienok je adventný svietnik. Ja budem si preklikávať tie okienka, lebo ja si to nepamätám. Takže adventný svietník, v ďalšom máš mikulášskú guličku, takže to budeš mať košík v tvare guličky a s vrchnákom. Ďalej tam budeš mať mikulášskú čižmičku, ďalej tam máš mikulášské nohavice, ďalej tam máš sobý dvojzáprah, zvonček, ako sa pletie, na všetko návody. Ako som piekla ja kvaskový chlebík, je tam návod. Potom je tam návod, ako sa pletie kniha.
A tá kniha je výborný fotoalbum trebárs. Alebo ako sa robí svietnik kometa malá. Ako sa robí gondola malá. Teraz Denka Mindalová dala tu do tejto našej skupiny tú gondolu. To si môžeš pozrieť na časovej osi. Ďalej rebriňak, ako sa pletie. Sánky, ako sa pletú. Rôzne druhy začiatkov na košikoch. Takže nie je to len celý projekt, ale aj vysvetlenie a ukážky. Ako trebárs si upraceš zbytky pedigu a ako dvomi spôsobmi môžeš tie zbytky pedigu zužitkovať do košíka. Ďalej je tu video o uzavierkách, ďalej je tu dvojplašťový košík a mnoho ďalšieho. Ja som ti teraz vymenovala asi nejakých 8 okienok z 24 alebo 25. Takže ak ti pomohla moja odpoveď, napíš mi, že ti to pomohlo. V tejto chvíli sa maj krásne, do pletenia.